sa Záriečie. Na čom? Na festivale Fest Anča. No, tak to povedz. Hlásime sa vám z epicentra diania, kde už sa všetko deje, sú tu ľudia, všetko prišlo, projektory sú zahriaté, pizza sa pečie, tuto vegetariánske jedlo, všetko. A teraz si urobíme rozhovor s Alicou Gurinovou, ktorá je takou krvou tohoto festivalu. Ahoj Alica. Dobrý večer. Ako sa cítiš? No ja sa cítim výborne, keďže práve teraz oficiálne odštartoval festival medzinárodnou súťažou. Wow, to je vynikajúce. Škoda, že my sme tu a nepozeráme filmy, ale to nevadí. Ja sa ťa chcem opýtať na tvoju úlohu v rámci festivalu. Lebo ty si taká tá krvná bunka, alebo takéto srdiečko, čo pumpuje tú krv tým festivalom. Tak ja sa vlastne starám o to, aby tie všetky premietania, ktoré tu majú byť, boli. Aby všetky filmy boli na svojich miestach a vlastne aby hostia mali čo jesť. No, čo treba. Servus! Ahoj! Dobrý večer v Žiline! My razíme inú filozofiu a to nie hlavohrudových, maskulinových sekuriťákov, ale takýchto fešákov. Ja som hlavne Fest Anči vďačný za to, že mi dala túto ponuku. Na žiadnom inom festivale by sa mi nepodarilo s týmto milým ksichtíkom. Na výlete do vesmíru poletíme do neba, už sa teším na tú chvíľu, čakáme na teba. Cesta veľkým vozom nenaruší ozón. Žiaden výfuk, žiaden smrad, čistá jazda, to mám rád. Som dobré, dievčatko, vyžiarku, v postielke zasída, lampičku, vracem sa, od strachu. Gigový Lukáš a Filip HD, festivalové sekundy. Práve sme si odchytili Strunu, ktorý o chvíľku má zahrať pod rondlom. A Struna je nervózny, lebo že vraj ho zdržujeme. Takže Struna, si naozaj nervózny? Áno, som veľmi nervózny. Fajčím, pijem. Čomu sa ty vlastne venuješ ako artista, keďže si tu bol takto pozvaný? Ja sa venujem sa takto státiu pred výkladom, ale taktiež aj muzike sa venujem. Robím muziku, hrám muziku a počúvam muziku. A nutím ľudí počúvať muziku. Takú, ako ja chcem, aby počúvali. Struna, ja sa ťa chcem opýtať, vidíš týchto ľudí, čo sú tu, ktorých kamera nevidí? Áno, vidím. Myslíš si, že sa im páči tvoja hudba? Títo dvaja ju nikdy nepočuli, takže určite sa im páči. Dobre, to mi stačí. Ahoj. Ahoj. Ahoj Lukáš. Ahoj Filip. Tak tušíš, čo robím? Podľa mňa práve dávaš niečo na tie sociálne siete. Presne tak. Pomáham Fest Anči, ako to len ide. Postrihali sme video, tak ho teraz vešiame a šírime cez sociálne siete. Bež ty teraz radšej točiť ľudí, nech máme čo v noci strihať. Ahoj Lukáš. Milí diváci, máme za sebou prvý deň festivalu Fest Anča. My sme skončili, vidíme sa zajtra. A aj zajtra sa uvidíme na festivalových sekundách v réžii Filipa HD a 300 gigového Lukáša.